Pane, vy jsi ale klamár. Tak to zaplaší smrtka? Teď jste tu krápali celou noc. Čože? Dobré ránko. No a čo, vidíte ju někde? Čo? No, asi viděla, že jsme tu na ňu dvaja, tak vzala nohy na pleci a... Ďakujem. To je. No. A vy? Ja som jedol doma. Mám takú pani, čo mi sem tam pomáha. Takže vy nie ste... Bezdomovek? No. Nie. Ja som dokonca niekedy bol aj slávny. Čo? No. Je, vy ste... Áno, vy ste... No, troska, teraz už len troska. Ale niekedy som bol zaslúžilý umelec a obrazy som... Počkajte, ja viem. Ja viem aj vaše meno. Vaše meno. Viem, je... Bo. Nie, počkajte. Dobre. Bo. Bo. Bori. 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 Voj. Bori voj. Bori voj bo. Bori voj bo. Bori voj. Bori voj bo. Borivoj Boháč. Borivoj Boháč, áno, jasne, že viem. Ja som videl aj vaše obrazy. No. V Národnej galérii, možno tam ešte jeden vysí. Presne, áno, tam, áno. A vy naozaj chcete vidieť moje obrazy? No. No poďte, ja som už dávno nevystavoval, ale vám ich ukážem rád. Poďte. Borivoj. Borivoj. Volajte záchranku. Volám. Čo mám povedať? Dajte to sem. Jestňa Valinka, prosím. Muž, asi 80 rokov. Strata vedomia, zastavenie obehu. Začal som s oživovaním. Asi diabetik. Cítiť z neho acetón. Valeria. Ak niekto dokáže uprosiť sestry, tak si to práve ty. A prečo by som to mala robiť? No, kvôli nemocnici. Ojoj, tak ako si ty kvôli nemocnici. Mňa za Beatu. Ako keby som mala inú možnosť. Prisahám, tak prosím ťa, ale mi nepoveď, že ti dala nôž na krk. A čo ak áno? Tak potom tu nemá čo robiť. Tie sestry dávajú výpovede kvôli nej. Nemôžeš im dohovoriť, veď táto nemocnica nemôže byť bez personálu. No, tak na toto si mala myslieť skôr. Robota! Už 80 rokov, náhle zastavenie obehu, po úspešnej kardiopulmonálnej resuscitácii, hyperglykémia a na EKG naznačené iskemické zmeny, sinusový rytmus, vrotná TT-čka. A vy ste kto? Vy ste záchranár v civile? Nie, pán patrí k pacientovi. Podarilo sa mu ho zresuscitovať, kým sme prišli. Urobíme odbery a beriem si ho na sono. A čo ste potom teda? Čo ste? Vy ste lekár? Viete čo, ja som všetkým tým, čím chcete, aby som bol. Ako? A lekár som iba tak trošičku. Ako trošičku? Mám 2 semestre medicíny. Tak bol by som rád, keby som mohol vyšetrený. Ste príbuzný? Nie. Tak sa dúňa čakať. Pani slečná, krásna, taká prísna. Takéto lacné komplimenty na mňa nefungujú. Sadnúť. Jasné. No, volala som s tými sestrami. Áno? Kvôli ním, nie kvôli tebe. A ostranú do konca výpovednej lehoty, ale ani o deň dlhšie. A nemôžem ťa objať, čo? A čo myslíš, pani zástupkyňa? Vy ste zástupkyňa? Áno. No, super. Prosím vás, prepáčte. Taká krásna a taká nedostupná. Dobre, ja by som vás mohol vyobjímať. Čo? Ja vás tak vystiskám, ak mi pomôžete. A čo potrebujete? Ha. No, ale najprv to objate. Jasné. Tak poďte. Hej, môžete, nemôžete.